Rekonštrukcia cestného mosta v Šali zo sebou hneď v prvý deň priniesla kolabujúcu dopravu a nespokojných motoristov, ktorí uviazli v nekonečných zápchách. Napriek avizujúcim pozitívnym predpovediam zo strany mesta bola situácia veľmi chaotická. Bude to tak naozaj každý deň? Oprava mostného telesa, konkrétne mostných uzáverov, mala začať už 17. októbra. Z dôvodu vybavovania potrebných povolení, ale Slovenská správa ciest začala rekonštrukciu až tento pondelok. Mesto rátalo s hladkým priebehom, kolóny na moste nikto nečakal. Oprava bude prebiehať vždy po 3,5 metri, takže zostane dostatočná šírka na to, aby ten most bol prejazdný, aby sa minimalizovali vlastne zápchy na moste. No realita priniesla úplne niečo iné. Hneď po spustení rekonštrukčných prác začali tvoriť na moste rozsiahle zápchy. Ja som dneska išiel 45 minút z Trnovca do Šale. Môj priateľ išiel dnes o 13. do práce a na moste stal v kolone 20 minút. Čo bude v piatok? Slovenská správa si neplánuje upraviť harmonogram, pretože ten je v prvom rade závislý od počasia a tiež je potrebné uvedomiť si aj potrebu dodržiavania technologických postupov a vlastne to platí aj vtedy, pokiaľ na pracovisku nie je vidieť žiadneho robotníka. Na situáciu sa bol pozrieť aj primátor mesta a zistil, že Slovenská správa CIS sa hneď v prvý deň pustila do viacerých prác naraz a to spôsobilo celý problém. Neviem, či je to dobrá organizácia, alebo práve naopak, že naraz sa tam robia tri diela. Dnes sa začali meniť dilatačné závery a okrem toho sa maloval odbočovací pruh pre obchodné stredisko, ktoré za 3 dní má svoje otvorenie a tá dopravná situácia musí byť vyriešená predtým. Práce mali byť podľa pôvodného plánu definitívne ukončené do 30. novembra. Tento termín bol ale nakoniec posunutý. Pôvodná žiadosť zhotoviteľa bola taká, že by mali práce trvať do konca novembra, avšak schválenie je zatiaľ iba do 21. novembra. Oprava výrazne ovplyvnila dopravu tak, ako aj každá oprava, ktorá vlastne nejakým spôsobom ovplyvní dopravu. Stanislava Janagová a Martina Bešírová, Televízia Krea.